Po dlhé stáročia boli svedkami bojov, súdnych sporov, ale aj miestom pompezných bálov či rodinných osláv. Kedysi sídla slávnych rodov sa však časom zmenili na nepoznanie. Zásluhou stoviek dobrovoľníkov dlhé roky opustené ruiny znovu ožívajú. Spoznajte príbehy ľudí, ktorí svoj život zasvetili záchrane a znovu zrodeniu stredovekých hradov, kláštorov a zámkov na Slovensku. Moje meno je Lubomír Chobot, som výkonným riaditeľom Združenia na záchranu Litavského hradu. Prečo sme vlastne začali s hradom vôbec pracovať, bolo to, že sme videli ten alarmujúci stav pamiatky a chceli sme odbornú verejnosť upozorniť na to, že ten hrad si zaslúži nejakú pozornosť. Preto sme sa ako mladí ľudia a rockeri rozhodli, že zorganizujeme hudobný festival a výťažok z toho venujeme práve na záchranu hradu. Skutočnosť však bola taká, že hrad bol vlastne nevysporiadaný. Tým pádom vlastne my sme ani nemali komu tie peniažky, ktoré sa nejaké drobné zarobili, o niekomu odovzdať. Následne až vlastne s rozhovorom s krajským riaditeľom pamiatkového úradu, s pánom Milošom Dudášom, sme pochopili, že je nutné založiť občianske združenie a práve tak teda začala naša tá vývojová etapa. Taký zlom, vlastne kedy sme pochopili, že ten hrad je naozaj úžasný, krásny, perfektný, dokonalý, nastal v roku 2002. V roku 2002 sme spoznali nášho mentora, učiteľa Aleša Hoferka, moravského dobrodruha, cestovateľa, ktorý navštívil tento hrad. A v roku 2002 nám začal rozprávať, že tie pamiatky sa dajú opravovať aj komunitnou cestou. To znamená nejaké občianske združenie, že sa môže o ten pamiatku starať. Podpísala sa prvá nájomná zmluva s majiteľom pozemku a pristúpili sme k prvým záchranným prácam. Všetci rokoví frajeri, ktorí chceli hrávať rokovú muziku, zrazu chceli zachraňovať Litavský hrad. Samozrejme si neuvedomovali sme si, čo je to za práca, ale tá komunita sa postupne menila. Hej. Z rockerov prichádzali bežní občania, ktorí boli z rôznych oblastí, či elektrikári, či stavebníci a začala vlastne tá komunita sa postupne vyvíjať. Až do takého štádia, že vlastne do občianskeho združenia vstúpili aj pamiatkári, archeológovia a tak jednoducho fungujeme až do dnes. Litavský hrad je jedným z najvýznamnejších hradov severozápadného Slovenska a bývalej severozápadnej hranice Uhorska. Jeho vznik bol taký dosť zahalený tajomstvom, až najnovší výskum Tomáša Jarnuru z Historického ústavu ukázal, že tento hrad vlastne vzniká v druhej polovici 13. storočia a zakladateľom sú pravdepodobne Balašovci, rod Balašovcov. Potom ten hrad prebieha takým dynamickým vývojom a takými najvýznamnejšími osobnosťami, ktoré na hrade pôsobili, je Pavol Skanyže v druhej polovici 15. storočia a potom v 16. storočí Mikuláš Kostka a na prelome 16. a 17. storočia Juraj Turzo. Títo traja muži najvýznamnejšie prestavali Litavský hrad a uskutočnili také najväčšie stavebné práce na hrade. Naše prvé aktivity smerovali k tomu, že sme vytvorili hradný archív starých fotografií hradu. Dôvod bol veľmi jednoduchý. Pamiatkoví odborníci nám povedali, že hrad sa dá obnoviť do nejakého stavu, ktorý je zdokumentovaný na starých fotografiách. Preto sme chceli zohnať staré fotky hradu ešte pomaly zo 17. storočia. V tom období sme sa ešte neuvedomali, že fotografia bola v omnoho neskôršom období. Zháňali sa veduty, rôzne vyobrazenia. A nakoniec sme zistili, že hrad je zaznamenaný hlavne ako ruina. Ten hrad do toho pôvodného stavu zo 17. storočia je problematické obnoviť, pretože nie je možné ten stav naozaj hodnoverne zdokumentovať. Druhá vec, ktorá sa začala rozvíjať, bolo to, že sme začali študovať, ako hrad dýcha, akým spôsobom bol stavaný. Začali sme navštevovať ďalšie pamiatky, kde sme sa učili, že nie každá diera v stene je nejaká diera v stene, ale je to treba z otvor po poschodí, po oknách, po dverách. To znamená, naozaj sme začali tú hradnú architektúru spoznávať a tým pádom sme aj na tom našom vlastnom hrade začali vidieť veci, ktoré sme dovtedy nevideli. Prvým krokom vlastne tej jeho záchrany bol minimalistický prístup k problémovým havarijným situáciám, ktoré na hrade boli, ale zároveň boli veľmi vážne.
Do projektu Zapojenie nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva sme prvýkrát vstúpili v roku 2013. To znamená, že už 7. rok máme svojich stabilných zamestnancov. Aktuálne na hrade návštevník sa môže prechádzať areálom aj napriek tomu, že tu prebiehajú rekonštrukcie určitých častí, ktoré sú samozrejme uzatvorené. A tým pádom môže zažívať vlastne aj ten návštevník tú rekonštrukciu naživo. Vidí, akým spôsobom sa niečo obnovuje. Vidí horolezcov, ktorí z lana opravujú múry. To znamená, je to vlastne taká zaujímavá zážitková situácia aj pre toho návštevníka, že nevidí len samotnú pamiatku, ale vidí aj ten proces tej záchrany a jej obnovy. Špeciálnou vecou Lietavského hradu je od roku 2017 otvorená expozícia venovaná histórii Lietavskému hradu. Bola otvorená k príležitosti 450. výročia narodenia Juraja Turzu. Z historického hľadiska bolo to vlastne také sídlo držiteľa, alebo by som povedal, sídlo správcu tejto severozápadnej hranice Uhorského kráľovstva. Človek, ktorý tu vlastne vládol, ovládal celý priestor severozápadnej hranice a preto bol v histórii taký dôležitý. Napríklad Juraj Turzo bol aj takým zakladateľom osídľovania Oravy, Kysúc. Všetko to vlastne vychádzalo z tohto hradu. On sa na tomto hrade narodil a potom vlastne celé detstvo na tomto hrade strávil. A je to také spojené s takým šírením renesancie v tejto oblasti severozápadného Slovenska. Združenie sa venuje okrem samotnej pracovnej činnosti aj kultúrnym podujatiam. My máme na hrade tri také tradičné kultúrne podujatia. Vo februári organizujeme vždy Valentínaj pre nezamilovaných. Špeciálny názov, to znamená, že sa môžu naozaj stretnúť ľudia, ktorí nie sú zamilovaní. A samozrejme potom v rámci augusta organizujeme Noc hradov a zrúcanín, kedy vlastne organizujeme rokový festival Rok Lietava. A v septembri na výročie narodenia Juraja Turzu, nášho palatína, ktorý sa narodil v týchto priestoroch, organizujeme Deň otvorených dverí pre verejnosť. Aktuálne prebieha na hrade vlastne taká tretia vývojová etapa, ktorá začala v roku 2008, kedy sa vlastne občianskému združeniu podarilo získať hrad do vlastníctva. A táto tretia vývojová etapa už je vlastne v tomto štádiu v takom stave, že sa snažíme už hrad riešiť, aby marketingovo prežil do ďalšieho obdobia. Znamená to, že chceme ten hrad prevádzkovať nejakým spôsobom. Návštevník, ktorý navštíví tieto priestory, dostane tzv. Full service. Čo to znamená? To znamená, bude mať nejakého audiosprievodcu vo viacerých jazykoch, bude môcť navštíviť či to expozičné miestnosti, alebo tú samotnú pamiatku v rôznych častiach, či horný, stredný alebo dolný hrad. 20 rokov strávených na hrade Lietava pre mňa znamená to, že som pochopil v týchto 20 rokoch, že môže byť niečo zaujímavejšie, ako je napríklad len roková muzika. Ale je to napríklad krásne kultúrne dedičstvo, o ktoré sa dá starať a ktoré môže byť súčasťou aj mojej budúcnosti, budúcnosti mojej rodiny. Pretože tým, že už ten hrad sa staráme od roku 2008 ako vlastníci, tak naozaj tomu venujeme 365 dní v roku. S manželom sme sa nespoznali na základe lásky k zrúcaninám, ale na základe lásky k hudbe. No a potom to vlastne prerastlo aj do tejto hradárčiny. Ale už to nie je ani o takom nadšení, ale je to skôr proste zodpovednosť za tento objekt, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Slovenské pamiatky zo seriálu Záchrana hradov na Slovensku boli digitalizované vo vysokom rozlíšení a prostredníctvom portálu Slovakiana sú sprístupnené verejnosti. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispievajú k obnove a záchrane našich pamiatok.